Doba je zlá. A preto by som chcel, aby sme si všetci, čo sme tu, niečo slúbili. Slúbme si, že sa na budúci rok všetci, čo sme tu, zídeme. Ale áno, otec, rád prídem. Samozrejme, ak to bude čo len trochu možné. Sľubujem, otecko. Aj za malého. Budúci rok na Pesach sme tu. Samozrejme, že sľubujem. Tiež sľubujem. Tati, ale vedia, nikam neodchádzam. Som tu. To bude určite veľmi krásne, keď sa tu na budúci rok na Pesach zase všetci zídeme.